Ako vnímam to fakt, že to je obrovská príležitosť pre nás a pre nich. My potrebujeme tých kňazov ako sol a oni podľa mňa potrebujú takisto aj nás ako sol, aby sme vedeli, čím žijú oni a čím žijeme my. A sme radi, že sa tá rekonštrukcia mohla uskutočniť. Dovolím si, alebo proste nedá mi, že ani toto, celá tá rekonštrukcia by sa neuskutočnila alebo neudiala, keby za nami alebo z Centre pre rodinu neboli ľudia a rodiny a manželia, ktorým za to horí srdce. Cez tú moju manželku sa mi Boh prihovára a to je najsilnejší vzťah, ktorý mám a ktorý cez tú manželku mi Boh zrkadlí. Keď som mimo, keď padnem, keď zlyhám. Takže to je pre mňa najsilnejší vzťah. V každej etape toho života niekedy potrebuješ matka, niekedy potrebuješ otec. No a v tom čase dospievania je aj pre dievča, aj pre toho chlapca dospievajúceho dôležitý otec. My sme povinní ako otcovia dovoliť tým deťom padnúť, aby mohli oni sami stať. Keď potrebujem ísť, keď boli tam menšie, potreboval som ísť s nimi lekárovi, tak sme sa manželku vedeli prestriedať. Ale ten jednorodič je na to sám. Nemá s kým, nemá kto, pokiaľ nemá rodičov v blízkosti bydliska, tak je na to sám. On nemá právo byť chorý, on nemá právo pomaly ísť na nejakú dovolenku, keď sú malé deti. Že má to oveľa, oveľa ťažšie. Vítajte pri sledovaní podcastu To dobré v nás. Podcastu portálu Donácia.sk o dobrovoľníctve, darcovstve, o dobročinnosti. Hovoríme o ľuďoch a s ľuďmi, ktorí robia život druhým lepší a krajší. Podcast pripravujeme v spolupráci s Fórom kresťanských inštitúcií. Ak sa vám podcast páči, odporúčte ho svojim priateľom a známym a nezabudnite si ho zakliknúť, aby vám neušla žiadna ďalšia nová epizóda. Moje meno je Marek Michalčík a dnes k nám prijal pozvanie riaditeľ Centra pre rodinu v Trenčíne Gabriel Chromiak. Vítaj, Gabo. Príjemné predpoludne, Marek. Ďakujem za pozvanie. Prichádzaš z Trenčína, tohto roku hlavného európskeho mesta kultúry. Je to tam cítiť, vidieť v meste? Veru je. A tešíme sa, že sme hlavným mestom. S európskym, ale sme hlavným mestom a cítiť Trenčín je iný, ako bol pred rokom a tešíme sa z tohto nielen titulu, ale aj z toho, čo sa v Trenčíne deje. A odrazilo sa to, teda asi je to tam cítiť celkovo v celkovej atmosfére, to z toho, ako rozprávaš, mám pocit. A zmenilo to nejako aj tú dobrovoľníckú komunitu? Rozpráva sa tam trošku viac o dobrovoľníctve, alebo pomohlo to aj v tomto smere? Vnímam, že hlavne pri napríklad otváracom ceremoniáli, ale aj celkovo pri aktivitách, ktoré sa dejú v súvislosti s Európskym hlavným mestom kultúry, že vidno viacej tých dobrovoľníkov ako po minulé roky. Samozrejme, že sú tu aktivity, sú tu všelijaké podujatia, festivaly, kde tých dobrovoľníkov organizátori potrebujú, takže z tohto titulu tých dobrovoľníkov je viacej vidno. Možno sa dá povedať, že my ako Centrum pre rodinu, že tým pádom sme prišli o nejakých dobrovoľníkov, ale my sme tu pre ľudí. A mne je jedno, alebo nám je jedno, že či slúžia pre Trenčín alebo pre Centrum pre rodinu, cítia to tí občania mesta a som hrdý, ale fakt som pyšný na to, že sme hlavným mestom kultúry a za tých všetkých aj dobrovoľníkov, ale ľudí, ktorí sa podielali na tomto aj titulu, aj na tom, že aj mesto žije inou atmosférou, inak dýchá. A je to fakt cítiť. Aj to tak stmeluje? Myslím, že tie mikrokomunity v rámci celého mesta? Áno, vnímam to, že to stmeluje aj komunity, ale aj mestské časti, že každá tá časť je tak... viac sme takí, by som povedal, že viac sme Trenčania, hej? Že viac sme na to hrdí. Samozrejme, že to nie je titul, ktorý získalo mesto Trenčín, ale cítiť aj to široké okolie. Fakt široké okolie. Teraz nemyslím len, že okres Trenčín, ale aj zo širokého okolia, že dovolím si povedať, že minimálne považie cítiť tým, že je Trenčín hlavné mesto kultúry a užívajú si pri tých rôznych festivaloch a podujatiach. A to nehovorím o zahraničných turistoch, ktorí prichádzajú do Trenčína a sú súčasťou toho. Hej. No, dobre sa to počúva, lebo nie je zas až tak veľa dobrých správ na Slovensku. Ja si teraz dovolím zacitovať taký krátky úsek z vašej výročnej správy za rok 2024. Celkovo naši dobrovoľníci odpracovali 5930 hodín, zapojilo sa 390 dobrovoľníkov, z toho veľká časť boli študenti
Vracajú sa aj dospelí dobrovoľníci, najstarší mal takmer 80 rokov. Čiže toto boli štatistiky z roku 2024. Prekonal minulý rok alebo tento rok, ten rok 24? Myslím, že nie. Myslím, tento rok, alebo teda ten minulý rok a aj tento rok prechádza Centrum pre rodinu rekonštrukciou, takže sme obmedzení jednak aj niektorými aktivitami a činnosťami. Jednak tá práca s tými dobrovoľníkmi je v inom režime. Prekonať neprekonal, ale myslím minimálne, že zachoval. Tí ľudia, ktorí chcú, tak prichádzajú. Nemôže robiť samozrejme všetky tie aktivity, ktoré boli po minulé roky, takže je to tým ovplyvnené. Ale tí študenti sú, prichádzajú a spolupracujeme aj so študentami, aj s dospelými ľuďmi ako takými. K tej rekonštrukcii sa chcem ešte potom chvíľku zastaviť, ale dá sa povedať, že z týchto štatistických čísel, tak ten rok 2024 bol zatiaľ taký pík. Hej? Áno, asi bol jeden z tých lepších, akože 23-24 boli tak fakt boli veľmi dobré. Čo sa týka dobrovoľníckych činností, zase pre nás to bola motivácia k tomu, že v podstate od 1. januára tohto roku sme zamestnali koordinátora pre dobrovoľnícke činnosti, takže to už je znak vyzretej organizácie. Dosť mi odbudlo v pracovnej povinnosti a som rád, že proste máme tu človeka, ktorý sa tým ľuďom bude venovať a verím tomu, on to nie je o tom, že prekonávať čísla, prekonávať hodiny, ale aby tí ľudia cítili, že sú súčasťou Centra pre rodinu a že to, čo robia, má význam a zmysel. Dobre, tak poďme tak po poriadku trošku priblížiť aj poslucháčom, o čom to Centrum pre rodinu je. A ty ako riaditeľ, ale ty nie si len riaditeľ, ale si jedným z iniciátorov Centra pre rodinu v Trenčíne a vlastne je zaujímavé, že ako otec 4 detí si odišiel zo stabilnej práce a odišiel si do neistého prostredia neziskového sektora ako riaditeľ Centra pre rodinu, ktoré bolo vo veľmi rannom štádiu vývinu, by som povedal. Prečo? Čo ťa motivovalo odísť zo stabilnej práce do niečoho neistého? Dobrá otázka, no. Keby tu stála moja manželka, ti to vysvetlí. No áno, my sme zakladali Centrum pre rodinu v podstate pred 11 rokmi, v 2015 roku. A tá pointa celého, ako sme vznikli, je z iniciatívy rodín, manželských stretnutí, ktoré sa v Trenčine schádzajú od roku 1999. Pamätám sa ešte. Takže možno si aj ty trochu mal pri tom schádzaní sa vtedy trošku, ja som práve odchádzal z Trenčína, keď vy ste to začali tam tak komunitne budovať. Vtedy pán farák, ktorý bol na juhu, Juraj Kryžan, dal dokopy takú jednu bunku, jednu skupinku manželských alebo rodín a manželov, ktoré začali stretávať po bytoch. A takto sa to nabalovalo. Až v roku 2015 nás už bolo, neviem, či 20 alebo 18 takýchto skupiniek a sme si povedali, že Trenčín je jedno z posledných krajských miest, ktoré nemá takúto nejakú organizáciu, aj keď akože išlo fakt len o formálnu vec, že neformálne my sme fungovali, že my sme tie aktivity, činnosti, programy, kurzy robili predtým. Ale všetko po domoch, po bytoch. Áno, príležitostne, že po farách, po pastoračných miestnostiach, po kultúrnych centrách, kde ako prišlo, že po výlety sme robili v prírode, ale už sme tak zaujímali, že chceme niečo viacej, že chceme možno nejakú komunitnú kaviareň, kde sa môžeme stretnúť, kde si môžeme robiť nejaké stretko, kde môžeme zažiť takú väčšiu prítomnosť. Tak sme si povedali, že založme nejaké občianske združenie, dajme tomu nejaký formálny punc, nejaký rámec, dajme tomu pod nejakú inštitúciu. No a oslovili sme jednak vtedy pána farára Milana Kupčíka, ktorý bol farárom v Trenčine na meste. Oslovili sme aj otca biskupa Viliama Judáka. No a tak súhra okolností dala to, že sa nám podarilo dostať priestory, ktoré boli farské, do nejakého nájmu, kde sme si to samozrejme prerábali a postupne stále prerábame. Aj dneska prerábame, kde vzniklo potom to Centrum pre rodinu ako občianske združenie. Toto je zaujímavé, že vy ste, akože sú aj ďalšie príklady, ale čo sa týka diecézy, mám pocit, že ste takto jediné, že občianske združenie, ktoré je samostatná nejaká entita a bola tam úzka spolupráca práve s cirkvou, s miestnou a vznikla z toho takáto pekná spolupráca. Pokračuje tá spolupráca ďalej, alebo aká je tá spolupráca laici, kňazi, teraz a ako sa to vyvíjalo v čase a prípadne, hej, že aké sú výzvy pred vami?
Ja som možno opomenul ešte predtým, že my sme už v tom čase, ešte keď Centrum pre rodinu nebolo, tak tí aktívne páry, ktorí chodili na tie stredka manželácké, tak pomáhali z iniciatívy a z popudu pána farára v tom meste, že aby pri kurzoch pripravili na manželstvo. Tie kurzy nejakým spôsobom prebiehali, oni sa vyvíjali a stále sa vyvíjajú. No a tieto rodiny, ktoré sa stretávali, tak raz za rok my sme išli, nás pán farár pozval vždycky na nejakú večeru, sme sa stretávali a pri týchto stretnutiach sme tak do ňoho šili a ťukali a že čo s tými priestormi, však tam aj tak nikto nebýva, máte tam rodinu, ktorá mu neplatila nájom, sme sa potom dozvedeli, že vznikla mu aj nejaká sekera. No a tak títo lektori, ktorí pripravovali tých snúbencov, ktorí sa stretávali s nimi, túžili, aby tie priestory boli nejako lepšie. A tá príprava stále pokračuje a musím povedať, že tá spolupráca sa s miestnou cirkvou rozšírila do takej miery, že my chodíme spolu aj s kolegom Jurajom na sporadické alebo nepravidelné na rekolekcie kňažské. Raz za rok sa tam vždycky, poviem tak v dobrom slova zmysle, nanominujeme, ozveme sa pánovi dekanovi a že chceme poinformovať, čo sa deje, ako sa deje. Tento rok sme boli prvýkrát v Banovskom dekanáte, minulosti sme boli do Nemšovského dekanátu sme išli a verím tomu, že tá spolupráca niekde je lepšia, niekde je horšia, ale za Trenčín môžem povedať, že tá spolupráca je veľmi dobrá. Teraz v rámci katolíckej cirkvi prebieha už niekoľko rokov taký proces synodality, ktorý odštartovala synoda o synodalite. V podstate nie je to nič iné, len taká snaha predchádzajúceho svätého otca pápeža Františka o to, aby cirkev viac spolu komunikovala. Veľký dôraz sa tam dáva na rozlišovanie a na spoluprácu medzi laikmi, kňazmi. Kde vidíš priestor alebo ako využiť túto príležitosť v tom takom reálnom živote alebo ako sa vám to darí napríklad v Trenčine? No, to je dobrá otázočka, že vnímam to, že ten proces synodality, alebo synody k synodalite je úžasný. Ako nám sa veľmi páči. Vnímam to, že je to skráčanie spolu. Pastier na čele a my ako laici spolu. Že my potrebujeme tých kňazov, oni potrebujú nás. Áno, niekde to bol fakt len formálny akt, že sa nejaké školenia a nejaké prednášky uskutočnili, ale niekde sa tie ľady sa pomalinky topia a pohyňajú. Ja rozumiem tomu, že aj pre tých kňazov je to náročné v tom smere, že oni boli na niečo zvyknutí, boli nejak vychovávaní, boli nejak formovaní, boli v seminároch, niečo iné dostávali, tam im bolo vštepované. A teraz možno chceme od nich, aby sa zrazu znížili a prišli medzi nás a medzi laikov a viacej spolu komunikovali sme. Vnímam to fakt, že to je obrovská príležitosť pre nás a pre nich. My potrebujeme tých kňazov ako sol a oni podľa mňa potrebujú takisto aj nás ako sol, aby sme vedeli, čím žijú oni a čím žijeme my. Že fakt sa potrebujeme navzájom. My sme tú synodu zažili vtedy v tom 99. A jasné, potom ten kňaz, ktorý nás začínal, tak... Ako toho ducha synodality ste zažili vtedy, áno, veľmi som ho zažili vtedy. S farárom Kryžanom. Áno. Keď sme ho veľmi zažívali a zažili. No a potom, keď on bol prevelený, alebo respektíve odišiel z Trenčína, tak to bolo už iné, lebo my sme si tak aj s kolegom si hovorím, my sme sa mali vtedy v tom čase ako prasce v žite. Že sme zažili úplne iný prístup a nechcem tým hovoriť, že to bolo zlé. Každý sme iný, tak každý ten kňaz má iné nejaké dary, iné talenty, niečo mu je bližšie viacej, niečo menej. Tak sme to vnímali, že proste je čas sa postaviť na vlastné nohy. My sa do veľkej miery, sme sa v tom čase, lebo tí kňazi, keď bol aj ten Juraj Kryžan u nás, tak chodil na stredka, chodil s nami na výlety, chodili sme po akciách, bol za duchovnými obnovami, bol iniciátorom, pozýval aj rodiny a manželov do tých stretiek, že bol pritom, bol na tepe toho života v tých manželských stredkách. No a jak on odišiel, tak tam zostalo také vzduchoprázdno, že ale my sme boli postavení, malo to nejaký význam a zmysel, boli sme postavení vás na vlastné nohy. No a došli do takého štádia, do veľkej miery som si tak uvedomil, že akoby sme ich ani nepotrebovali v istom momente. A preto som aj privítal tento synodálny prístup, alebo tú synodalitu, že znám sa vrátiť k tomuto a byť vytrvalí. My sme ich aj pozývali.
ale často to nebolo reflektované, že a na čo a prečo a necítili to ako pre nich ako potrebu alebo prioritu. Tak pre mňa to bolo taká výzva, znova nejaký reštart a znova ich pozývať a znova s nimi komunikovať a byť viacej spolu. Áno. A vlastne mať výhodu z tej synergie, hej, ja to napríklad vnímam tak, že pre mňa je to obrovská príležitosť na to naplno využiť tie talenty, ktoré vzájomne máme a vzájomne sa obdarovať a vlastne aj odbremeniť, lebo ak to dobre zafunguje, takéto spoločenstvo, tak je to situácia win-win. Áno. My sa vzájomne potrebujeme, presne ako hovoríš, že my potrebujeme ich a oni potrebujú nás, že a jednak tam je prirodzená taká autorita, je nad vecou, keď aj my sme na stredku, že je tam viacej manželských párov, môže dojsť nejakému napäťu, nedorozumeniu, ale keď je tam ten človek, ktorý je nad vecou, ktorý nás pozná do istej miery, tak vie do toho zasiahnuť tak citlivo a proste bez toho, aby niekoho sa to dotklo. Takže pak je to, jak si povedal, že win-win, pokiaľ to funguje. Hej. No, vy ste občianske združenie, teda, ktoré chce slúžiť rodinám v meste, čiže nie je to nejak len úzko zamerané na podporu kresťanských rodín, ale určite širšie. Aká je spolupráca s mestom a s takouto širšou komunitou? Hej, potvrdzujem, ako hovoríš, my sme není ohraničení, že sme len pre kresťanské Ono to rodiny. Samozrejme, vzniklo to takto, ale rozširuje sa to Áno, smerom... za vznikom Centra pre rodinu sú rodiny, ktoré sú veriace, sú kresťania, sú katolíci, áno. Zakladajúci členovia sme veriaci ľudia, lebo chceme výjsť von z tých našich bytov, z tých našich príbytkov a vynášať jednak hodnoty evanjelia, hodnoty kresťanstva ďalej. Áno. Tá spolupráca s mestom, pokiaľ viem, tak tiež je veľmi dobrá. Áno, dobre máš informácie. Fakt je veľmi dobrá tá spolupráca s mestom. Nás sa veľmi dobre aj komunikuje. A to nechcem chváliť len jednu osobu. Celkovo sa nám dobre komunikuje s mestom ako s organizáciou. Aj v rámci toho, že nás podporujú pri rôznych aktivitách, aj pri prenájme niektorých priestorov. Cítim fakt takú spoluprácu, že takto by som si predstavoval, že by to mohlo fungovať aj v iných tých mestách. A my ako komunita rodín, ktorá sa stretáva v tom Trenčíne, lebo tam je to gro, tam je ten centrum, tam je to hlavné mesto, tak cítime fakt, že záujem zo strany mesta takmer vo všetkých smeroch. A Vúcka? Tam to už nie je to úplne také, jak pri tom meste, ale Vúcka má širší rozsah. Hej. Áno. Ja myslím, že hlavne napríklad, keď sme minulý rok začali rekonštrukciu, aj pri tej samosprávnom kraji, sme cítili ten záujem zo strany samosprávneho kraja podstatne väčší. Netvrdím, že by to nemohlo byť lepšie, ale je to aj zo samosprávnym krajom, ako takto šlape. Má to štandardnú úroveň, že necítime, že by bolo to voči nám nejaké negatívne. Necítim, že aj zo strany samosprávneho kraja je podpora a je aj komunikácia, aj keď musím fakt povedať úprimne, že zo strany mesta to je také intenzívnejšie, lebo sme na území mesta, lebo sme fakt to centrum v meste a tam sa tie aktivity dejú a uskutočňujú. Tak ale mne sa to veľmi dobre počúva, lebo na Slovensku, bohužiaľ, ja aspoň mám takú skúsenosť, že skôr je vzácnosť spolupráca rôznych aktérov v rôznych sférach, že skôr sú niekedy animozity, nepochopenie, nevyužívanie príležitostí, ale tu mi to príde, že je tu skutočne tá snaha vzájomne si byť osožný. Hej. Aj s tým samosprávnym krajom, akože doplním ešte teda, že tam stále priestor pre tú spoluprácu ešte ďalej rozširovať. My sme v kontakte aj s pánom županom, že komunikujeme o veciach. Fakt, že aj jemu som vďačný za to, že nás podporil a pomáha nám. Samozrejme aj cez poslancov, ktorí tam boli zvolení do samosprávneho kraja, takže aj cez nich sa nám lepšie prichádza komunikovať alebo pristupuje sa k predsedovi, takže vnímam to, že aj v tejto smere je posun, ako možno keď sme začínali, tak pomaličky, krok za krokom. Že ste sa etablovali, tak už je to predsa aj tá istota pre nich je úplne iná. Rodina je základná bunka spoločnosti. Vy sa zameriavate na viaceré aspekty pomoci a podpory rodiny.
A mňa ale teda zaujalo, že veľký dôraz dávate na vzťahy, na podporu vzťahov, či už medzi manželmi, alebo medzi otcom, dcérou, otcom, synom. Eh, Prečo takýto obrovský dôraz dávate práve na vzťahy, na posilňovanie vzťahov v Hej. rodinách? No vzťahy sú to najdôležitejšie, čo máme. Hej? Že vzťah, ja s mojou manželkou, manželstve, to je najsilnejší vzťah, to je najväčšie puto medzi nami je. Vzťah medzi rodičmi a deťmi, to je druhý najväčší vzťah. Samozrejme, najväčší vzťah je medzi Bohom a nami, alebo Bohom a človekom. Ale cez tú moju manželku sa mi Boh prihovára. A to je najsilnejší vzťah, ktorý mám a ktorý cez manželku mi Boh zrkadlí. Keď som mimo, keď padnem, keď zlyhám. Takže to je pre mňa najsilnejší vzťah. A keď máš dobré vzťahy s kýmkoľvek, tak môžeš budovať aj ďalej a rásť. Aj raz s Bohom, raz aj s tými ľuďmi môžeš budovať nejaké aktivity, nejaké činnosti. A to sa ti otvára obrovské množstvo nepreborných možností. Toto je taký fundament rodiny, hej? A preto sa tomu tak zameriavate na to, lebo... No vnímame, že... Niektoré centrá sú skôr na sociálne veci sa viac orientujú, alebo na voľnočasové. Vy to tam všetko ako máte, ale mal som teda pocit z tej web stránky, napríklad keď som si pozeral, a aj keď viem o niektorých vašich projektoch, že skutočne tie vzťahy sú taká topka. No, to nás naučilo aj tie manželské stretnutia, že keď máš dobré vzťahy, tak ti všetko bude fungovať. To sa na to nabaluje, že proste, keď mám dobré vzťahy aj s rodinami a cítia, že sú prijatí, že ich nenálepkuješ, neposudzuješ, že ich príjmaš také, akí sú a že im poskytneš možno priestor na to, aby sa aj oni realizovali, tak tým pádom tie aktivity, aj tie činnosti, aj tá sociálna pomoc, aj tá charita, všetko to môže fungovať a všetko to bude fungovať, že potom to už ide samé, hej? Áno, potom to ide samé, hej. Že aj my máme, spolupracujeme na úseku aj s charitou, hej. Aj k nám prichádzajú rodiny, aj z nášho prostredia, ktoré proste majú v istej etape chvíli života, že nedostatok a proste sa im niečo nepodarí, prídu o zamestnanie, narodí sa im možno postihnuté dieťa a v istom momente potrebujú pomoc. Ale keď máš dobré vzťahy aj v rámci toho spoločenstva, aj v rámci toho centra pre rodinu, tak ľahšie sa ti pomôže, ľahšie sa ti nájde, ako tomu človeku pomôcť. Lebo viac hlav, viac kapusty alebo viac ľudí, viac ti dokážu, majú väčší prehľad, širší rozhľad. Takže a pokiaľ nemáš dobré vzťahy, tak ani ten dobrovoľník ti nepríde. Hej? Že je to len niečo formálne, že príde možno raz a odfajkne si a ide preč. To je taká príležitosť pre budovanie vzťahov je fakt kľúčová vec aj pre nás ako v Centre pre rodinu, ale aj v rámci manželských stretnutí. Jeden z projektov, alebo neviem, či je to ako jeden, ale v jednej kategórii, tak robíte nejaké kurzy, alebo ako to nazvať, otec a dcéra, otec a syn, tak skús o tomto povedať, že čo to je zač? Kurzy alebo programy to nazvem tak, otec a syn, otec a dcéra sú takou jednou z našich vlajkových lodí. Okrem prípravy snúbencov na manželstvo, tieto programy pre otcov a dospievajúcich synov alebo dcery, a sme fakt hrdí. Tento projekt vznikol tak, že naši chlapi boli na takomto programe, boli kedysi pred x rokmi v Abelande a zavnímali, že je to niečo úžasné pre ich rodiny, pre ich manželstva, pre ich rodinné vzťahy, pre ich rodičovské vzťahy. Tak to poňali tak, že poďme také zorganizovať aj pre naše rodiny, pre našu komunitu. No a teraz nepoviem úplne presné číslo, či to je 7 alebo 6 rokov, čo sa tu už tento program na Slovensku v Centre pre rodinu v Trenčine beží. Viete, alebo teda vieš, že na čom ti v živote najviacej záleží? Na vzťahu so svojou manželkou a potom sú tie deti. A kto ťa najlepšie pozná z týchto ľudí? No títo zase len títo istí. A kto ti vedia aj najviac ťa... Ublížiť, áno, ťa trafiť. Nie ublížiť, ale proste vyvie z miery, by som povedal. Treba, ale niekedy pri tej našej chlapskej ješitnosti to je, že to cíti, že ťa majú prečítaného jak šlabikár, hej? Že vedia, kde je to citlivé miesto tvoje, kde je citlivé miesto manželky a vtedy, jak sa to dieťa vyvíja, tak v každej etape toho života niekedy potrebuješ matka, niekedy potrebuješ otec. No a v tom čase dospievania je aj pre dievča, aj pre toho chlapca dospievajúceho dôležitý otec. Jednak v tom, že musia ich otec vovádza tú dcéru do toho mužského sveta,
spoznáva jej, zoznamuje ho, tú dceru s tým mužským svetom, s tým chlapským svetom, čo sme všetko schopní alebo neschopní, ako to vidíme. Ty ako otec by si mal byť, až by sme povedali tak, že povinný pozvať svoju dceru na také prvé rande. Hej? Nemyslím doslova do písmena rande, ale vysvetliť jej o tom, že ako je to chodenie, čo si má na tých chlapcov všímať, čo je, jak chalani vidia ten svet. Zoznámiť už, že nebáť sa veci, ktoré chlapi sú odvážni. Takže to je pre toho otca, on uvádza tú dceru do tohto mužského sveta. A takisto pre syna, tam je to úplne iný fenomén, že ten syn potrebuje, aj iným mužom môže voviesť, ale sprevádza ho ten vlastný otec, že môže aj starý otec, krstný otec, môže ho tam, on ten mužský svet potrebuje. Kedy si tie indiánske kmene prechádzali iniciáciou, aj ten chlapec dospievajúci potrebuje mať ocenenie, potrebuje voviesť do toho mužského chlapského sveta pri ostatných chlapoch. Hej, Takže kde sa prestáva byť dieťaťom a začína byť mužom. Potrebuje aj on to ocenenie. My chlapi potrebujeme každý deň ocenenie, ale my sme zodpovední otcovia, že aby sme ho toho chlapca voviedli do tej partie, do toho mužského sveta, že prijatie do toho v odzokách kmeňa mužov, hej, že už si niečo viacej ako len chlapec, ktorý ťahá káčera, alebo proste, že ktorý potrebuje nejaké také hladkanie alebo sprevádzanie, že my sme povinní ako otcovia dovoliť tým deťom padnúť, aby mohli oni sami stať. Aké sú spätné väzby na tento program od rodičov a od detí? Máte to nejako? Tá spätná väzba hovorí o tom, že keď sme začali ten program, sme mali problém naplniť tú kapacitu a dneska odmietame, že sme rozšírili program od, myslím, že 2 roky. Tretí rok tento rok bude, čo robíme otec a syn a otec a dcera aj plavbu na mori, že idú do Jadranského mora, že sa plavia na týždeň. A okrem toho robíme aj suchú verziu, kde fakt máme toľko záujemcov, že máme náhradníkov, máme veľa, že už to musíme kvázi odmietať. Teší ma toho záujmu, mám informácie, že chcú to rozšíriť aj do iných miest, že dovez aj na východné Slovensko tento program, takže budeme len radi, keď sa to rozšíri a že čoraz viacej tých rodín zavníma a zakúsi toto ovocie týchto programov. Mňa tam zaujal tiež iný program, ktorý tiež nie je úplne bežný, a to sú manželské večery 50+, teda akýsi program pre manželov, ktorí už majú väčšie deti, tie deti už nebývajú trebárs doma alebo prichádzajú len na víkend a väčšinu času tí manželia zostávajú už sami alebo teda úplne iný režim rodiny, ako keď boli tie deti malé. Toto ste kedy začali, alebo... To sme začali minulý rok, to bola pilotná verzia. V podstate takisto to, jak som na začiatku rozprával, iniciatíva prišla z tých manželských stretnutí. Jedni z nás, jedni manželia, Janko a Anička Rajský, prišli za mňou a dobedzali ma 2 roky. Gabo, poďme spraviť toto manželstvo MS 50+, alebo cesta k všemu vzťahu. Tak boli vytrvalí, tak som povedal, že tak dobre, poďme do toho. Boli sme tento program minulý rok, myslím, že cez okolo februári, 9 alebo 8 stretnutí pre manželov MS 50+, ktorí majú 50 a viac, alebo už majú deti, ktorým odchádzajú z toho, alebo vylietajú z toho hniezda, alebo majú vnúčatá. No, bolo to niečo fajn. Ja už som teda čerstvý 9-mesačný detko, takže už sme taká s manželkou sa na to tešili. Už sme v tej kategórii. Už sme v tej kategórii, že nemusí byť ani detko, nemusí ani starobný dôchodok, ale proste už tie situácie, že keď tie deti odchádzajú už na vysokých školách, ostávate sami, že už tam príde taká aj vyhorenie a taká, že teraz čo budeme robiť, že deti už tu nie sú, tak dochádza aj, tí manželé sa rozpadajú aj v takomto veku, alebo v životnosti, takže a zvyčajne sa im nikto nevenuje, že toto je... Áno, ja neviem o žiadnom nejakom možnom programe, ktorý by bol taký systematický tento pre tento vek. Tento program bol aj na to zameraný, že aby sme dokázali prijať aj tých, ktorí prichádzajú do tých rodín. Aj to, že už sme sami, že už nepotrebujeme deti už nepotrebujú toľko tej starostlivosti a hľadať aj iné stimuly a motivácie, ako ten čas a ten život prežívať. Že už to nie je o tom, že starať sa o tie deti, ale proste už tá starostlivosť je o niečom inom. A podobne asi taký novší program je program pre jednorodičov. K tomu, čo by si vedel povedať, alebo chceš povedať? Rád by som k tomu povedal to, že je to také, zatiaľ je to v plienkach. Rodí sa to u nás
Vnímam to, že tento program Však prečo vznikol takýto ešte program? len vzniká, ešte neznikol. Túžim po tomto programe, lebo čoraz viacej tých rodín alebo jednorodičov nejakým spôsobom mi prišlo v tomto poslednom čase do cesty. Mhm. A vnímam to, že o týchto rodiny alebo o týchto jednorodičov sa takmer nikto nestará. Že nejaký projekt viem, že bol na štáte, ale neviem, nejaký spôsob sa to vyvíjalo. A oni to majú oveľa ťažšie ako my. Lebo ja s manželkou máme 4 deti a keď potrebujem ísť, keď boli tam menšie, potreboval som ísť s nimi lekárovi, tak sme sa manželkou vedeli prestriedať. Ale ten jednorodič je na to sám. Nemá s kým, nemá kto, pokiaľ nemá rodičov v blízkosti bydliska, tak je na to sám. On nemá právo byť chorý, on nemá právo pomaly ísť na nejakú dovolenku, keď sú malé deti. Že má to oveľa, oveľa ťažšie. Tak hľadáme také nejaké prieniky, ako týmto jednorodičom nie len výsť v ústrety, ale čo by bolo pre nich zaujímavé, že máme aj vo svojom okolí jednorodičov, ktorí tieto veci žijú a prežívajú, tak sa s nimi rozprávame, že čo by pomohlo, aby ti uľahčilo. A často, keď sa s nimi komunikujeme, že oni možno aj nepotrebujú teraz, že niečo materiálne alebo niečo finančné. Potrebujú byť prijatí, lebo keď si zoberieš, že ty keď prídeš domov z práce, tak s manželkou sa porozprávaš ako dospelý s dospelým. A ten jednorodič, pokiaľ nemá tam nikoho, tak on nemá fakt partnera, s kým sa ani ako dospelý môže porozprávať. Takže vytvorím priestor minimálne na to rozprávanie a to zdieľanie, že byť pre nich tu a Oporou teraz. takou. Áno, pri tej komunikácii oni možno ani, vieš, oni možno majú materiálne, majú polovicu z toho, čo máme my, ale oni cítia, že ten najväčší problém je v tom materiálnom. Oni cítia, že väčší problém je to, že nemajú sa s kým zdieľať, nemajú sa s kým porozprávať, možno nemajú s kým ísť. Zober si, že robíš ples pre rodiny s deťmi, tak ten jeden rodič je handicapovaný. Pôjdem tam? Má to význam, s kým tam ja pôjdem? Hej, že tak buď to zoberieš ako dobrovoľníka, alebo potom môžeme zobrať ako jednorodiča, že tie deti tam môžu sa zabaviť, môžu sa zahrať, ale je to pre ňo svojím spôsobom handicap, že ako sa na budú tí ostatní pozerať, že vieš, pozeráme cez to často aj my, akože tí, čo máme rodiny také kompletné, že tak cez prsty, že a to je tá ich skúsenosť, že možno aj ich nejakým spôsobom obava, že nepriate možno aj tej svojej role, ale vnímam to, že tu je veľký priestor, pretože ponúknuť týmto jednorodičom priestor, aby sa realizovali, aby možno boli prijatí aj v tej spoločnosti tých rodín. Tak držím palce, lebo toto je veľká výzva a teda aj z mojej skúsenosti je skutočne takýchto rodín o mnoho viac, než tomu bolo kedysi. Ja by som ešte doplnil jednu vec, že my sme začali asi 2-3 roky taký projekt, že Príď zažiť prijatie. PZP sa to volá. On aj v Trnave niečo také podobné funguje. Pre ľudí, ktorí sú rozvedení, osamelí, ktorým niekto možno odišiel, alebo sa rozpadlo manželstvo. A boli také stredka, kde sa tí ľudia len stretávali a zdieľali o tom, čo žijú, ako žijú. Tak snažíme sa nejak tak sklbiť alebo prepojiť tieto dve stredka alebo tieto dve komunity a hľadať nejakú cestu spoločnú, že čo by bolo aj pre jednu, aj pre druhú cestu priateľné. No, okrem vzťahov, tak sa venujete aj iným oblastiam, napríklad voľný čas, nejaké efektívne trávenie voľného času a tiež, ako ja to vnímam, ako takú službu komunite, aby ľudia mali priestor sa na nejakom zaujímavom stretnutí spoznať a trošku viac byť spolu. Mne sa napríklad páčia letné kino, tuším, robíte Lampionový sprievod na svätého Martina a ďalšie podujatia. O aké podujatie je taký najväčší záujem, alebo čo je možno v tejto oblasti vaša vlajková loď? V tejto oblasti vlajková loď, vidím to akože asi deň rodiny. Tie podujatie, ako sme vznikli, tak každý rok, každoročne, dokonca aj počas korony sme to nejak nakombinovali, že sme sa dokázali stretnúť, keď boli tie opatrenia povolené. A tie opatrenia boli také voľnejšie, tak vtedy sme to nejak v auguste mohli zrealizovať za obmedzeného počtu. A ten deň rodiny je taká, akože asi by som povedal, že vlajková loď. Je to podujatie fakt také komunitno-spoločenské, športové, kultúrne, taký piknikový čas, robíme to v parku Milana Arcela Štefánika. Koľko ľudí asi tak sa tam stretne na to popoludne?
od 300 do 400, 500, ako kedy, ako 1000 niekedy aj príde. Podľa toho, aké je počasie, akože, lebo tí ľudia sa tam prestriedajú, že tam nám pomáha len stovka dobrovoľníkov pri organizácii a možno na začiatok príde 300, 200 a potom to rozširuje a oni sa premelú a za ten deň cez 1000 určite príde tých ľudí, ktorí sa tam zúčastnia toho podujatia. Takže taká vlajková loď. A tuto napríklad na toto podujatie skôr chodia rodiny, ktoré sú z takéhoto našeho prostredia. Také, že by som povedal, že to bude vlastne aj v kostole, že kresťanské. A napríklad ten program, alebo to podujatie Svetomartinský lampionový sprievod, to je podujatie úplne iného charakteru, že v podstate jedná sa o podujatie, kde príde Svätý Martin na bielom koni, ktorí idú od jedného kostola ku druhému kostolu a skončia na Mierovom námestí. A na toto podujatie sme si zvykli a sme si tak zistili, že chodia rodiny, rodiny zo širokého okolia a nie sú to len rodiny, ktoré sú z toho našeho cesta alebo z toho kresťanského prostredia, ale zase príležitosť pre nás, aby sme niečo zasiali v tom čase, keď máme príležitosť sa k ním prihovoriť možno z pódia, cez nejaký program, cez nejakú pesničku, cez nejakú udalosť, ktorú tam realizujeme. Dotvárate kultúru v meste, ste Európske mesto kultúry, tak toto môže byť. Aj tento rok predpokladám, že to bude. Áno, plánujeme, v novembri bude takéto podujatie. No. Ešte som sa možno doplniť jedno podujatie, ktoré je tiež takou jednou vlajkovou loďou, alebo také, na ktorú sme fakt pyšní 2-3 roky dozadu. Alebo 4 už, si nepamätám presne, sme začali robiť plesy rodín a detí, že kde si môžu prísť rodičia aj s deťmi. Že nie, že len rodičia si prídu zaplesať. Máme detský program, kde aj detská tombola je, kde si môžu deti zatancovať aj s rodičmi. Takže to je tiež také milé podujatie, kde spolu tie rodiny sa aj spoznávajú, kde tá komunita sa zase prelieva a spoznáva sa ako celok. Že to je taký regionálny rozmer, to má táto akcia. No, vy sídlíte vo veľmi krásnych priestoroch, hneď pod historickými schodmi smerom na hrad Trenčiansky. Aj si to už naznačil, že ste rekonštruovali, aj teraz rekonštruujete, možno ešte budete rekonštruovať. Tak v akom štádiu vlastne teraz máte tie priestory a prípadne čo máte nové? Dobrá otázka. Máme hotovo. Dá sa povedať, že máme hotovo. Áno, rekonštruujeme už asi 2 roky, aj keď akože vďaka Európskemu hlavnému mestu kultúry boli sme zahrnutí do takého zásobníka projektov, kde ako jediné občianske združenie sme dostali dotáciu z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, kde sme mohli zrekonštruovať Centrum pre rodinu ako také. Prešlo kompletnou rekonštrukciou od strechy až po infraštruktúru, záhrada, interiéry, proste všetko sa menilo. Samozrejme pri zachovaní tých podmienok, ktoré nám pamiatkári uložili, lebo sme v pamiatkovej zóne, čo nebolo ľahké, aj jednak s nimi rokovať, ale tak Bohu vďaka nejakým spôsobom sa to podarilo. A sme radi, že sa tá rekonštrukcia mohla uskutočniť. Dovolím si, alebo proste nedá mi, že ani celá tá rekonštrukcia by sa neuskutočnila alebo neudiala, keby za nami alebo z Centre pre rodinu neboli ľudia a rodiny a manželia, ktorým za to horí srdce. Ja som vyučená zdravotná sestra a možno ešte trocha aj sociálny pracovník, ale tí ľudia, ktorí sa okolo tej rekonštrukcie motali a mocú, ešte nejaké dorábky budú, ale ktorí sú za ňou, tak sú jednak z týchto manželských stretnutí, alebo poznajú niekoho a proste to bolo také tímová práca. Zase to je o tom, že od tých vzťahom dobrovoľníckej činnosti, času veľa tomu venovali a vďaka ním ste teraz... Áno, či už pri písaní projektu, pri implementácii projektu, akože aj keď sme ich chceli odmeniť za to, že proste venovať čas takémuto veľkému dielu, že rok aj pol sa to rekonštruovalo tak intenzívne. Najprv boli tie oporné múry a tak ďalej, ale tí ľudia, ktorí okolo toho sa nejak aktivizovali, tak venovali tomu podstatne viacej času ako to, čo sme im mohli my poskytnúť a ponúknuť, že im zaplatíme. Takže ja som bol fakt vďačný, že priestory doteraz, ktoré napríklad neboli využívané, ako je Poval, budú slúžiť do budúcna ako prednášková miestnosť. Záhrada, prečo došla úplne nový šat,
tak ťa pozývam, že prídi, keď budeš v A už bolo Trenčíne. také oficiálne otvorenie Eh, týchto, alebo ako to plánujete? 22. mája bude požehnanie Mhm. a otvorenie bude neskore. Mám poznaný otec, biskup William by mal prísť 22. mája, tak dúfam, že sa nám to podarí. Tak držím palce a je to skutočne akože veľká vec, že takýto dvojročný projekt alebo koľko, keď sa doťahuje. No, stále ale teda viem, že ešte tam samozrejme ten projekt nebol že na úplne všetko. Mám pocit, že ešte dorábate kúrenie, vetranie, takže kto by napríklad chcel podporiť vaše združenie, tak môže aj cez Donáciu SK, kde máte taký jeden menší projekt na dorábky, ktoré s tým teda súvisia. Hlavne na kúrenie, ale áno, že, jak som spomínal, sme v pamiatkovej zóne a veľa vecí, ktoré sme, keď sa písal projekt, keď sa kreslil ten projekt, sme netušili, že čo vznikne a čo sa tam odhalí, čo tam sa nájde, čo sa bude musieť prispôsobovať reálnej skutočnostiam. Tak nám z toho vznikli nepredvídané alebo neočakávané alebo neoprávnené výdavky. Podstate ten projekt, ktorý sme získali, alebo dotáciu, ktorú sme získali z Ministerstva investícií, je zhruba nejakých 700 až 800 tisíc eur, ale predpokladáme, že nejakých 200 000 ďalších budú tie, alebo boli a sú stále tie veci, alebo tie financie, ktoré budeme musieť doplniť. A aj v zmysle toho sme požiadali, alebo sme založili túto zbierku cez prostredníctvom donácia. V podstate bola cielená a alokovaná, ale smerovaná na kúrenie. V podstate sme menili celý systém vykurovania, tak ako sme mali naplánovaný, sa nemohol uskutočniť. Takže na kúrenie je vyhlásená tá zbierka, ešte v tomto čase beží a verím tomu, že tí dobrí ľudia sa prídu alebo proste nám ponúknú a pomôžu nám aj v tomto neľahkom čase, že keď musíme zohľadniť nejakých 200 000 eur. Hej. A všetci sa tešíme teda, keď budete už otvorení, tak mne sa na vás páči, že u vás sú dvere vždy otvorené a je tam vždy príjemná atmosféra. Dokonca ťa doplním, že teraz ponovom, keď bude Centrum pre rodinu zrekonštruované, tak tie drevené dvere, ktoré boli doteraz na vstupe, tak už nebudú. Budú tam mreže, aby tí ľudia, keď len pozrú a pôjdu po párskych schodoch, tak videli dovnútra tú úžasnú záhradu. Mhm. Mreže nie v zmysle, že by tam nemohli vstúpiť, ale že... Aby do toho videli. Áno, aby videli, aby ich to lákalo dovnútra. Čiže to bude taký výklad, lebo tá záhrada je skutočne pekná. Možno zastavme sa ešte pri tom financovaní, lebo jedna vec je jednorázová rekonštrukcia, ktorá bude slúžiť povedzme 20-30 rokov tomu centru, ale ono nie je jednoduché takéto dielo prevádzkovať, tie prevádzkové činnosti rok čo rok. Začínali ste ako úplní dobrovoľníci, až ste postupom krôčik po krôčiku sa profesionalizujete, čo je pri poskytovaní pomoci taká, povedal by som, nevyhnutnosť, keď človek narazí na limity. Ako sa vám teraz darí? Aký je taký, povedal by som, mix a akú máte skúsenosť s darcovstvom v rámci komunity? No, ako sa nám darí? Dobrá otázka. Fakt je to, čo hovorí, že začali sme všetci ako dobrovoľníci, keď sme v tom 2015 vznikali. Ja som bol tiež ako dobrovoľník, robil som predtým na samosprávnom kraji. A prvý zamestnanec prišiel až s tou komunitnou kaviárnou na polovičný úväzok, keď sme tam zakladali túto kaviareň komunitnú ako chránené pracovisko. No, darí sa nám tak, že dneska máme 6 zamestnancov, ktorí sú na polovičnej úväzky alebo na nižšie úväzky. A je to taký zázrak. Je to taký zázrak, lebo keď sme pred tým 11 rokmi začínali, sme ani vo sne nás nenapadlo, že kde to bude a ako to bude. Že hľadáme zdroje stále, hej, že píšeme dotácie, pýtame od sponzorov, podporovateľov, píšeme 2%, oslovujeme podnikateľské subjekty, spriateľných, aj firmy, ktoré sú pri nás. A je výhodou aj to, že čím čoraz viacej dostaneme do povedomia komunite v Trenčine, tak aj tí ľudia nás vnímajú a túžia sami prichádzajú a nás chcú podporiť. Čiže aj to je taká výhoda. Vnímaš aj tú pridanú hodnotu možno toho, že ľudia vás lepšie poznajú vašu prácu, tak potom sa aj ľahšie, povedzme, ich požiada o príspevok, že už nemusíš asi toľko vysvetľovať, nie? Hej, už máme nejakým spôsobom nejaké meno, alebo ľudia nás poznajú a to meno, ktoré máš, máme v tom Trenčine, že
už nie sme úplní outsideri alebo úplní nováčikovia v tomto. Jednoduchšie sa s nimi komunikuje a jednoduchšie sa im predstavuje ten náš program a tie naše činnosti, aktivity a naše pohnutky. Lebo my sa, akože v rámci tých programov je dôležitá prevencia, ktorú robíme, ale robíme aj intervenciu, že v podstate sme vďační, a neviem, či tam môžem, ale dovolím si poďakovať nadácii GNT, ktorá nás podporuje napríklad pri zriadení poradne Centra pre rodinu. Vďaka tejto nadácii môžeme bezplatne poskytovať odbornú, špecializovanú pomoc pre klientov, ktorí k nám prídu, či už je to právnik, sociálny pracovník, psychológ, coach, párový poradca, smutkový poradca. To je vec, ktorá Čiže také možno situácie, ktoré v rodinách bežne vznikajú a s ktorými môžu mať bežne aj rodiny problémy. Hej? Určite áno. A on sa dostal do povedomia tieto aktivity a tieto činnosti, že toto poradenstvo, že poskytujeme. A tí ľudia to už aj povedali sami, hej, že toto som tam. A tu nejde o to, že to je bezplatné. Bezplatné poskytuje aj Úrad práce. Alebo aj iné organizácie bezplatné poskytujú. Ale najlepšia reklama je tá, ktorú si šíria tí ľudia medzi sebou. Že bolo im pomohnuté, alebo sme im pomohli teda. Takže to je najlepšia reklama, ktorú máme a tí ľudia sa aj pýtajú, ako vám môžeme pomôcť, keď skončia, keď dostali tú pomoc, alebo zaznamenali, že sa posunuli niekde v tom vzťahu. Keby si mal len tak ako náhrubo vlastne pomenovať, že tie zdroje financovania, hej, že z verejných zdrojov, potom povedzme z veľkých nadácií a firiem a drobní darcovia, kebyže percentuálne to vieš nejak odhadnúť. To je ťažká otázka. Ešte zabudol štátnu pomoc, aj niečo z úradu práce, niečo bereme, ale to sa aj verejné zdroje. Ako verejné zdroje, či už z úrovne mesta, kraja alebo štátu. Hej, a skôr ma zaujíma, že či vnímate nejaký progres v tej tretej oblasti, tí drobní darcovia alebo tá komunita, či to vníma ako aj také svoje dielo. Hej. Áno. Určite áno, že áno, silný fenomén, alebo veľká časť príjmov alebo podpory dostávame z tých verejných zdrojov. Hej, že píšeš granty od mesta, vúcky, štát, nadácia nie verejný zdroj, ale ministerstva. Takže tam je veľká časť, ktorú nás podporuje. Ale čoraz viacej, a to je taká, po čom tak snažíme sa to rozšíriť, alebo aby to bol silnejší pilier, silnejšia noha, na ktorej stojíme, že v rámci tej našej komunity, tých manželských stretnutí, že oslovujeme tie rodiny, aby aj my pravidelnými príspevkami, lebo keď mi vypadne veľký poskytovateľ zdrojov, tak to cítime, ale keď mi vypadne niekto, kto chvíľku mi posiela 10, 15, 20, 30 eur, tak to až tak nepocítime. A tento pilier sa snažíme asi najviacej rozvíjať a posilňovať, že je pre nás kľúčový a dôležitý. A vnímam to, že poslednú dobu sa dosť sa posilňuje tento zdroj a verím tomu, že neostane len pri tom, ale že sa bude stále ďalej rozvíjať. Chcem sa ešte tak vrátiť teraz k tebe, k takému tvojmu prežívaniu, ako som na začiatku hovoril, ty si teda odišiel trošku do takej neistoty. Ja tiež osobne veľmi dobre poznám, aké to je pracovať v neziskovom sektore, že na jednej strane človek vlastne nemá to tak ako v niektorých iných zamestnaniach, niekedy je murár, niekedy pracovná doba nemá konca, jednoducho robí všetko, niekedy aj čo by nemal. Niekedy sú finančné súchoty, neistoty, problémy možno s dobrovoľníkmi, lebo pracovníka môžeš povedzme vyhodiť, hej, ale dobrovoľníka je ťažšie vyhodiť ako pracovníka napríklad. Na druhej strane, napriek všetkým týmto ťažkostiam je obrovský pocit zmysluplnosti. Máš to podobne aj ty, že u mňa sa to takto miešalo. Ty to ako prežívaš? Takto, už to vieš možno s odstupom času trošku porovnávať? Hej. Ja som ti dlžný odpoveď, lebo som nevysvetlil celý ten môj príbeh, jak som robil na samosprávnom kraji. Pamätám na tú situáciu, nezabudnem, boli na obnove jednej manželských stretnutí v Gabčíkove, sme sedeli pri stole ešte
s jedným manželským párom a ten prišiel, že za nami sme s manželkou Dáškou sedeli pri obede alebo raňajkách a mi hovorí, že Gabo, nerozmýšľal si nad tým, že ísť robiť do centra na nejaký čiastočný úväzok alebo že by si išla ako pracovný pomer? V tom čase bol ako dobrovoľník. A ja som vtedy tak spontánne, lebo tuto to v srdci bolo, on že ale áno, rozmýšľal. Manželka sa ma tak pozrela, tak takými, asi ten pohľad poznáš, taký vyčítavý pohľad, tak sme mali chvíľku potom takú tichšiu domácnosť, že o čo im... A však nemala o tom začať, nie? No tak fakt bolo to, jak si spomenul, že tam to išlo fakt z istoty, že každý mesiac prvého si mal istotu, že dostane nejak polovicu mesiaca odmenu. A tuto ísť vyslovene to bolo ísť do neistoty. A keby som nemal vieru, že je to Božie dielo, tak asi by som do toho nešiel. A pomohlo mi v tom aj zorientovať sa to, že keď my sme začínali, tak taký spriateľná organizácia, kde sme sa inšpirovali, bol Centrum pre rodinu a sociálnu péči Ostrava, kde sme boli na nejakom obzeraní a okokávaní a kde sme sa s terajším pánom riaditeľom Honzom Zajíčkom stretli. A dodneska sme si takí blízki. Hej? Dodneska k nemu cítime, oni sú takí ako naši rodičia, alebo možno starí rodičia a raz za rok sa s nimi stretneme a pozdielame, že ako sa im darí a ako si žije na dôchodku. No a on tedy povedal, že ja som mal, Gabo, špedičnú firmu a keď som chcel robiť niečo poriadne, tak som musel odísť z tej špedičnej firmy a toto mi tam hralo, toto som si tak spomenul v tom čase, tak som také väčšej dôvere a mi to dosť pomohlo k tomu, že tak odozdať to Bohu a dôvere vstúpiť do tohto možno neistý projekt, ale Boh sa stará, hej, Boh sa stará a vnímam to, že keby to nemalo fungovať, tak už to dávno zaniklo, neexistuje to. A cítim tak fakt silnú aj naplnenie, jak si spomenul, že tuto v srdci je, že manželka dneska zarába viacej ako ja peňazí a za to som jej vďačný, že je v tomto smere tolerantná. Mne to teda, netrhá mi to žilia, ale ja som spokojný, ja som podstatne spokojnejší s tým, čo robím, ako robím a naplňa ma to, dáva mi to význam a zmysel. A čo ti robí najväčšiu radosť z toho, čo robíš? Že tí ľudia, ktorí sú okolo mňa, tie rodiny a tie manželské páry a že tam prichádzajú s radosťou a s úsmevom a tam vôbec prichádzajú. Že im to dáva význam. Že aj tá rekonštrukcia, keď sme teraz pri nej, takže to není Gabové dielo, to není o mne. To je o tých ľuďoch, ktorí tam každým svojou troškou príde a pomôže. Niekto vie pomôcť s oknami, niekto je pomôcť s implementáciou projektu, niekto je pomôcť s žiadosťou. Každý svojou trošku prispieje, že nie je to dielo, ktoré je o jednom človeku. To nie je one man show, ale je to dielo spoločné. Blížme sa na záver. Mám v podstate poslednú otázku. Väčšina z nás máme doma také malé centrum pre rodinu, keďže sa snažíme vychovávať naše deti. A niekedy to nie je vôbec jednoduché, lebo človek sa snaží odovzdať hodnoty svojim deťom, ktorých žije. A keď sme pri tej téme dobročinnosti, dobrovoľníctva, tak, alebo vôbec k šíreniu dobra, tak to nemusí byť jednoduché. A moja otázka je, že ako to robí v našich rodinách, že ako ty máš skúsenosť, možno radu, a ako to robiť nenásilne, aby sme to nepokašľali a nespôsobili presný opak, čo sa nám niekedy môže stať. Veľmi dobrá otázka na záver. Áno, ale možno sa vrátim trocha na ten začiatok. Pokiaľ máš s tými deťmi vzťah, tak nie je nič ľahšie, že oni odkúkavajú od teba tie hodnoty, ktoré žiješ, prečo je to pre teba dôležité a oni to prirodzene túžia potom a chcú byť súčasťou toho celého príbehu. A dôležité má ten vzťah, že je bežné, je normálne a mne sa to stáva aj dnes, keď mám už dospelé deti, že ten vzťah alebo niečo pokašlem, niečo poservítkujem, niečo nezvládnem komunikáciu proste s deťmi alebo aj s manželkou. Ale pre mňa dôležité je, že nie mať pravdu, nie si trvať na svojom, nie si presadzovať svoje, nebyť tým policajtom, nedokazovať tým druhým, že ja som tu hrdina, ja som tu alfa samec, ale skôr tým, že im poslúžim, tým, že s nimi budujem vzťah, že sa s nimi uponížim sa k ním a mám o nich záujem. A keď toto oni zaujímajú, oni ti to vrátia. Že oni ti budú reflektovať to, že potrebuješ pomôcť,
síce byť súčasťou toho celého príbehu a ste na jednej lodi. Akože fakt je bežné a my rodičia v tom často zlyhávame, že keď si zoberieš, že ja už nepamätám, ako už máme veľké deti, ale Stredná vysoká škola. stredná vysoká škola. V každom prípade ja mám tak podobne ako ty. A kto má viacej skúseností so životnými situáciami, ktoré máš na ne nejaký pohľad a často by si im povedal, že príď vtedy a domov, nechod tam, nerob hento a pozor na hento. Kto má viacej s tými skúseností? Ty alebo tvoje deti za tých x rokov života, čo máš odžité? Samozrejme, že my dospelí. A my dospelí sa často tak nesprávame. My tú našu skúsenosť chceme pretaviť do toho, tak musíš to robiť takto, lebo to je správne. Ale nepovieme, prečo to je dôležité, prečo mi na tom záleží. Že aká je čo sa môže všetko stať. Keď im toto budem vysvetľovať trpezlivo a budeš počúvať, čo ťa ani hovoria, že dať im tú dôveru, hej? Že nenechať to len, že ja som tuto ten hrdina, ktorý má patent na rozum, všetko vie, všade bol, ale keď si s ním budeš budovať skutočne vzťah, tak tie deti ti to vrátia tým, že oni prirodzene budú inklinovať k tomu, čo robíš a to nemusia robiť v centre pre rodinu, ale v oblasti, v komunite, spoločenstve, ktoré je možno iné, ale ktoré im dáva význam a zmysel. A navyše, vlastne, ak sa to podarí, tak človek vlastne ten vzťah si udržiava celý život a tak ako sme deťmi svojich rodičov celý život, tak verím a dúfam, že sa to podarí aj nám v našich rodinách a aj našim poslucháčom. Áno, Češi majú takú prúpovidku, to sme sa naučili od tých našich kamarátov zostaviť, že a inak není špatne. A to znamená to, že aj keď niečo spravím nesprávne, tak nič mi nebráni to povedať, že prepáč, syncera, že stále som to... Ak si nepokašleme vzťah, tak... Vždy sa dá povedať náspäť, vždy sa dá to vyžehliť, vždy sa dá upraviť, vždy tam môžem ten vzťah, ale ja som ten, ktorý za to zodpovedá, lebo keď si to uvedomujem, že som niečo pokašľal, aj tie deti to môžu pokašľať, ale ja som ten skúsenejší, ja môžem pristúpiť tým deťom, ja ako chlap som viac menej zodpovedný, že za to požiadať odpustenie aj v rodine, aj voči manželke, aj keď si myslím, že ja som dokonalý a chyby nerobím, ale tá zodpovednosť je primárne na mne, že ako ty si hlavou a Ježišom v tej rodine, tak aj Ježiš bez chyby, nevinný, dokonalý, bezhriešný baránok sa obetoval za mňa, sa nechal priviť na kríži, tak aspoň trolinka, keď sa prispôsobím a uponížim a zostúpim z toho našeho pomysleného kríža a poviem, vieš čo, prepáč, odpusti. I napriek tomu, že som, neuvedomujem si, že čo som úplne pokašľal, ale chcem, aby náš vzťah bol dobrý, lepší, tak poďme spolu hľadať cestu, ako by to mohlo byť. Gabo, veľmi pekne ďakujem za to, že si sa tu podelil so svojím príbehom, s príbehom Centra pre rodinu v Trenčíne, so svojimi názormi. Ďakujem, že si meral cestu k nám. Veľmi pekne ďakujem. Možno sa niekedy uvidíme aj v ďalšom podcaste. V každom prípade sa uvidíme u vás v centre. Prídem vás kontrolovať. Milí poslucháči a diváci, ďakujem vám za sledovanie. Potešíme sa aj vašim komentárom či otázkam. Ak sa vám náš podcast páčil a nechcete, aby vám unikli ďalšie epizódy, zakliknite si ho a zakliknite odber. Môžete nás sledovať na sociálnych sieťach Donácia.sk alebo Fóra kresťanských inštitúcií. Prajem vám ešte krásny deň a nech vás neprestáva tešiť to dobré v nás.